som francúzsky výrobok, vozidlo, ktoré patrí do kategórii Grand Prix, preto to je dvojvazový motor tohto stroja, ktorý opiem, boli tzv. Kategórie Supercar. Máte bicykové kolesa, to majú ľudské a mali tam ľudské odruny. Tak môžeme štartovať. Môžeme ísť, áno, to je zastavená, tak môžeme štartovať. Je to Škoda 422, označenie značky Silva, 22 koníkov, 80 Autounion, zrezovala niekoľko značiek, znovu karta 57, ale teraz Bčko, môžeme týkať karosériu Volkswagen a môžeme štartovať karoséria Talon Igor, Fiat 500, Johnny, vozidlo od firmy Fiat, vyrobený asi 1000 vyrobených kusov plážového vozidla na báze Fiat 500, dvojbálne zložený vzduchom, posledný náš starý priateľ, ktorý má Kampaňová, známa najnovšia registratová dvojbálne dvojka, Vasarovské vojny, za hodinu, veľa to ďalšie svoje
Master a zastavujeme pre autu a zatiaľ máme nastavu. Áno, 8-vácový motor. Môžeme držať, to niekto funguje, tak 8-vácová 50 motor. Postupná automatická prevodovka, 340 koní výkonu a teraz je na starte Fiat 124 2 liter vyrábaný firmou Pininfarina. Mercedes 190 SLK, môžeme držať zastavenú prenávku, štvorvalec, 105 koní, 170 km rýchlosť. Od firmy Alfa Romeo je tu Spider, zase výrobok karosérie firmy Pininfarina. A toto je Sprinter 4, môžeme štartovať štvorvalec, 105 km motor. Mercedes, môžeme štartovať, máme prenávku zastavenú, áno, Mercedes krídlač, má také krídla, Škoda 1100, ale toto je, všimajte si, len dvojperová Škoda, veľmi vyhľadávaná. Znovu Mercedes, krídlač 220S, pohodlný automobil, vyrobený v Nemecku. Môžeme štartovať tohoto Opla, Berlína. Mustang, to je legenda z Ameriky. Môžeme ísť Mustang, Felicia, známy stroj, ktorý poznáme. A ešte možno. Máme zastavené a dopučku. Máme? Tak ideme. Môžeme štartovať príjemnú cestu a môžeme takovaný Citroën 2CV, to je legenda z Francúzska, máme takzvaná kačica, automobil, ktorý sa vyrábal tesne po druhej svetovej vojne, Alfa Romeo, zase sa vyrábal Spider, vyrábal Pininfarina, 190 SLK z 58. roku, nech sa páči, môžeme štartovať, vyrobených len 25 000 kusov. Ďalej tu máme známy chromák Volkswagen, karosérový kabriolet, z Karman. Toto je zase americká legenda, Chevrolet Corvette, vyrábá sa dodnes, tento predúložený je 8-válcový motor, väčšia 5 litrový, to je typický zvuk Ameriky a už aj môžeme štartovať ďalší Mercedes, ktorý tu máme. V tomto prípade je to zase tzv. Krídlač. Podľa zdvihu objemu motora boli 230, 250, to bol zdvihu objemu motora v decimetroch. Rolls-Royce 1953, prvý Rolls, ktorý bol urobený pre majiteľa, odtedy Rollsy mávali také komplikované ovládanie, že potrebovali zaškoleného vodiča. Teraz nám odchádza Mercedeska, poznáme Škoda Octavia, typický rodinný automobil, vyrobili okolo 360 000 kusov, Fiat 127, auto roka, 903 kubíkov.